Dobrý deň, vítajte v mojej kuchyni. Tu budem dnes pripravovať recepty s podravkou. Prvý recept pripravíme si kuskus s grillovanou zeleninou. Potrebujeme pol šálky celozrnného kuskusu, 1 šálku vody, 1 polievkovú lyžicu podravky, ochucovadlo Stredomorie, 3 kusy papriky, 1 malý baklažán, 1 paradajku, 1 veľkú cibuľu, 1 mrkvu, 1 cukinu, 2 polievkové lyžice posekanej petržlenovej vňate, olivový olej, soľ a papier na pečenie. Vodu zmiešame v miske s podravkou ochucovadlom Stredomorie. Privedieme do varu, prikryjeme a odstavíme. Necháme prikryté 5 minút. Vývar opäť privedieme do varu. Odstavíme a vmiešame doň suchý kuskus. Prikryjeme a necháme asi 15 minút vsiaknuť vývar. Počas tejto doby 3-krát premiešame vidličkou. Zeleninu umieme, papriku pozdĺžne prekrojíme a vyberieme jaderníky. Baklažán pokrájame na hrubé kolieska a vyberieme dužinu. Paradajky prekrojíme a vydlabeme, aby nám zostali misky zo zeleniny. Ostatnú zeleninu pokrájame na kocky s hranou 1 cm. V širokej plochej panvici zohrejeme 2 polievkové lyžice oleja. Zeleninové kocky vložíme do panvice, posolíme a za občasného obracania opekáme 5 minút. Zelenina má zostať chrumkavá. Odstavíme a necháme vychladnúť. Vychladnutú zeleninu zmiešame s kuskusom a petržlenovou vňaťou. Do pripravených zeleninových misiek naplníme hotový kuskus a vložíme ich do pekáča. Rúru na pečenie zohrejeme asi na 200 stupňov. Pekáč so zeleninou vložíme do rúry a pečieme 20 minút. Hotové vyberieme a podávame so šalátom. Tip nášho šéfkuchára: pokiaľ nepoužijete parnú rúru, odporúčame zeleninu pred pečením prikryť alobalom. Prajeme vám dobrú chuť.